ani ho nepoznáte. Je to tak, že ja odídem z domu, vy tam prídete so svojimi kamarátmi, kolegami, niečo spravíte, ja sa vrátim domov a ani to nespoznám. Môže to takto byť. Pyroman. Je to herečka. Áno. Takže by to mohla byť Anička Šišková, Martuška Sladečková. Zaznelo to meno už v tejto malej úvahe. Áno. Tak to je jasné. Tak to je Marta Šišková. Inkognito v novom vysielacom čase vo štvrtok o 20:35 na Jojke.